Pán Švec, vás naozaj poprosím, aby ste odpovedali jednoducho áno alebo nie. V prípade, že by ste nevedeli jednoznačne povedať, tak môžete aj povedať to, že nedokážete sa k tomu vyjadriť. Poďme teda na to. Podpísali by ste z pozície prezidenta registrované partnerstva? Nie. Podpísali by ste z pozície prezidenta zmenu volebného systému? Áno. Zároveň boli by ste za odluky cirkvi od štátu? Nie. Sprísnenie interrupcií? Áno. Novelu trestného zákona v takej podobe, v akej bola schválená v parlamente? Áno. Boli by ste za zásadnú zmenu systému vládnutia, to ste vlastne už aj odpovedali. Dali by ste súhlas s bojovaním Slováka za iný štát? Nie. Boli by ste za vyhlásenie klimatickej núdze? Zložitá otázka. Zvážil by som to. Nazvali by ste mimovládne organizácie, že sú to zahraniční agenti? Keď by bol takýto návrh na stole, podpísali by ste to? V krátkosti, 10 sekúnd. Nemôžeme všetky mimovládky házať do jedného vreca. Ale mimovládky financované zo zahraničia... By ste to takto rozdielovali. Takže by podľa toho, ako by to bolo nejakým spôsobom formulované. Vymenovali by ste Pavla Gašpara za šéfa SIS, momentálne teda námestníkom? Nie. A patria podľa vás ruskí hokejisti na majstrovstvá sveta? Áno. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie k nám do kresla pre kandidáta. Ďakujem za príjemnú diskusiu.